Takže čaute, ja som Molky a vítam vás pri prvej epizóde Build My Bike. V tejto epizóde si ukážeme, ako postavím bike úplne na mieru, zložený prevažne z komponentov Total BMX. A keďže tieto epizódy budú vychádzať dosť nepravidelne, keďže nevieme, koľko bajkov poskladáme za tento rok, záleží to dosť na vás, ale ak si objednáte bike u nás, tak ho poskladáme veľmi podobným štýlom a radi si to natočíme. Takže poďme na to, začíname rámom Total BMX Killaby. Máme tu krásny žltý Total BMX Killaby, veľkosť rámu je 21 palcov. Keďže je to bike postavený na Total BMX komponentoch, pridáme rovnako hlavové zloženie aj stredové. Momentálne stredové zloženie v striebornej farbe, hlavovka ide čierna a stredové mid 22 mm, keďže budú prichádzať aj kľuky od Totalu. Hlavové zloženie taktiež Killaby, nech to pekne sedí k rámu. Stredové a hlavové zloženie máme naložené a môžeme prejsť na vidlicu s predstavcom. Taktiež od značky Total BMX. A čiernu dáme na nejaký iný. Takže v chrome Total BMX Hangover v chromovej farbe. Aby sme oddelili chromové riaditka, tak používame tentokrát čierny predstavec Total BMX Team. Je to top load predstavec. Prikladáme krídku Killaby pekne k rámu. Pridáme jednu podložku pod predstavec. Kľuky, taktiež Total BMX, konkrétne Hangover v chromovej farbe. Dĺžku sme zvolili 175, myslím si, že veľmi pekne budú sedieť k celému kompletu. Prevodník dávame Total BMX Killaby v čiernej farbe a 25T, čiže 25 zubový. Pridáme sedlo, nech to pekne ladí taktiež Total BMX Killaby. Je to combo seat. Urobíme si priestor pre riaditka. Riaditka pridávame Total BMX Killaby, výška 9,3 palca v chromovej farbe a doladíme ich čiernymi gripmi Audi SLX. Gripy long neck, jedné z najobľúbenejších gripov. Bike už máme skoro hotový. Jedno z posledných vecí, ktoré nám chýba, sú kolesa. Krásny zvuk, komplet koleso Total BMX, ráfik, náboj, 9-tečkový RHD driver. Môžeme nasadiť kevlarové plášte Total BMX Killaby. Duše používame Odyssey 210-245. Reťaz Shadow Interlock V2 v striebornej farbe. Výhodou tohto rámu je, že má integrované napínaky, čiže koleso si vieme veľmi pekne docentrovať, pekne do stredu rámu a poriadne dopnúť reťaz. Tak a na záver už len Odyssey Twisted PC pedále v čiernej farbe. Veľmi pekne dotvoria kľuky, prevodník a celý bike. Toto je komplet Total BMX Killaby. Dajte nám vedieť dole do komentára, či sa vám takáto kombinácia páči. A ak máte záujem vyskladať si bike kompletne na mieru, neváhajte nás kontaktovať, pomôžeme s výberom komponentov a vyskladáme bike kompletne podľa vašich predstav. Teším sa na vás pri ďalšom videu.